Milí raci, som Kika a dnes sa spolu ponoríme do májovej energie lásky. Verím, že vám tieto karty prinesú nádej, pochopenie a nežné vedenie. Vytiahnuté karty pre vás: Karmic Relationship, karmický vzťah, The Butterfly, motýl, kofín, truhla, ukončenie. Milí raci, v máji sa ocitáte uprostred hlbokého emocionálneho liečenia. Karta Karmic Relationship, karmický vzťah, hovorí, že vaše duše prechádzajú lekciami cez konkrétny vzťah, ktorý môže byť plný lásky aj bolesti zároveň. Môžete byť v kontakte s niekým, kto vás neustále ťahá späť, či už mentálne, citovo alebo fyzicky. Tento človek vás učí niečo veľmi dôležité o vašej hodnote, o hraniciach, o potrebe pustiť. Karta The Butterfly, motýl, je však krásnym znamením. Hovorí, že ste na ceste premeny. Váš vzťah sa vyvíja do ďalšej fázy a uzdravenia. Tak ako motýl prechádza fázami, až napokon vyletí, aj vy teraz dozrievate v láske. Začnete sa pozerať inak na svoju minulosť. To, čo vás zraňovalo, vás už viac nedrží. Ste silnejší. Môžete prežiť duchovný prechod, ako by ste sa zobudili a povedali: už nám to nestačí. Zaslúžime si viac. Karta kofín, truhla, jemne naznačuje, že ste na prahu zmeny a oslobodenia. Tento symbol ukončenia nemusí byť niečo negatívne, skôr je to príležitosť pustiť sa starých vecí, ktoré vám už neslúžia, a otvoriť sa niečomu novému. Možno sa zbavujete starých vzorcov, ktoré vás brzdili, alebo uzatvárate vzťah, ktorý už nespĺňa vaše potreby. Tento proces môže byť láskavý a liečivý, pretože vám umožní vytvoriť priestor pre nový začiatok, niečo, čo vám prinesie oslobodenie a rast. Nezabúdajte, že po každom ukončení prichádza možnosť začať nanovo s ľahším srdcom a otvorenou dušou. Milí raci, v máji sa teda oslobodzujete od emocionálnych bremien. Prebieha vo vás premena, zranenia sa menia na silu. Dovoľte si ukončiť to, čo už nerezonuje, a vyletieť ako motýle, slobodný, pripravený na lásku, ktorú si zaslúžite. Nech vám Boh žehná v láske, nech vaše duše cítia pokoj a srdcia nájdu to, po čom túžia. Láska nech kvitne vo vašich životoch ako jarný kvet. S láskou, Kika.